Takže čaute, zdravím vás. Máme po tréningu s Tomášom Tabačiarom. Je to jediný Slovák, ktorému sa podarilo kvalifikovať na najprestížnejšiu súťaž na svete, MR Olympia, čo znamená v kulturistickom svete je to úplný vrchol. A dám mu pár otázok. Prvá otázka, rád by som sa ťa spýtal, ako si sa vlastne dostal ku kulturistike, s akou váhou si začínal na prvej súťaži a čo ťa vlastne viedlo k tomu začať cvičiť? Tak k tej kulturistike som sa dostal tak, že som hral vlastne aktívne futbal za NŠK Žilinu, 10-12 rokov, kde som si v 18 rozstrel všetky väziva v členku a tam bol môj koniec kariéry vo futbale a začal som popri tom cvičiť. V tom fitku, kde som chodil, ma oslovil vtedy tréner Drahomír Krasnorský, ktorý sa ma spýtal, či by som nechcel skúsiť ísť na súťaž, že relatívne to vyzerá dobre. Tak som povedal, že noha v sadre, že tak to nemôžem ísť. Tak povedal, že uvidíme, keď to zhodíme a že môžeme sa skúsiť pripraviť. Do súťaže bolo 6 týždňov. Tak 6 týždňová príprava, ktorá trvala, keby mala 5 rokov. Prvá dieta bola úplne hrozná, fakt. To som si myslel, že kvôli tomu to nebudem robiť. Ale vydržal som, skončil som tretí v kategórii do 70 kg. Doteraz si pamätám, že to bolo v roku 2006. Predo mnou boli dvaja reprezentanti, tam bol prvý Riddle, druhý bol Jaseň. Čiže ostrelení reprezentanti. Ja som skončil tretí a to ma nakoplo tak, že to robím dodnes. Tomáš, ja mám na teba takú otázku. Ako vyzerala tvoja cesta vlastne od tej prvej súťaže, čo si bol vo váhovke do 70 kg, až dá sa povedať po túto poslednú, ktorá ťa čaká vlastne Mr. Olympia, čo sa týka vlastne profikulturistu? Tým, že som hral ten futbal, tak ja som mal návyk na tréningy. Mal som tú tréningovú disciplínu, tak v tomto spočíva takéto moje tajomstvo, hej, verejné, že nemám problém s tréningami. Ja keď si poviem, že idem ráno trénovať o 5, tak budem hore o 4, nachystaný o 5 vo fitku makám. No a touto vytrvalosťou a tým presvedčením, že ma ten šport naozaj baví, som sa dostal až tam, kde som teraz, ale bola to naozaj dlhá cesta. Nie je to z večera do rana. Je to 15 rokov, čo robím kulturistiku. A tie začiatky boli naozaj ťažké, pretože začal som vo veku, kde som bol ešte junior. Mal som ťažkú manuálnu prácu a na ní som sa nikdy nevyhovaral. Proste absolútnym majstrom Európy som sa stal, kde som fyzicky robil a do toho trénoval a bol som absolútny majster Európy. Disciplína, tréningy, strava, všetko k tomu vlastne ťa dovedlo teraz. Nie som ten genetický typ chalana s širokou kostrou alebo so svalmi ako Michal Kryžonek, že mu to rastie samé v úvodzovkách. Hej. Musel som to naozaj odrať. Mal som slabiny, ktoré mi boli veľakrát vyčítané, bolo spomínané, že nemôžem prestúpiť do kulturistiky, pretože nemám chrbát ramena. Nakoniec som zo slabiny urobil prednosť a tento rok idem na Mr. Olympia. Dobre, a ako vyzerá vlastne tvoja príprava? Kedy začína vlastne tvoja príprava, dieta, vlastne teraz pravdepodobne teda v objemovke. Kľudne nám môžeš opísať vlastne tvoj tréningový split v príprave, dá sa povedať aj v objemovke, ako bude vyzerať tvoja strava. Tá príprava na tú Olympiu začala vlastne 15. januára. Začali sme to hrubou objemovkou, kde mi tréner rozpísal celý princíp tréningu, stravy, suplementácie. Pripomeniem, že aktuálne je môj tréner Jozef Píry, vďaka ktorému som tam, kde som a idem na tú súťaž, na ktorú idem, pretože tento človek mi pomohol strašne veľmi v tomto športe a vďaka nemu mám aj tieto výsledky. Tak som nesmierne rád, že ho mám. No a za 6 týždňov by som už mal začať naozaj tvrdú dietu. To bude 16 týždňov do Mr. Olympia. Čo sa týka tej stravy, tak
Ja nie som ten typ, ktorý v obehovej príprave navyšuje extrémne sacharidy, ja to nedokážem zjesť. Maximálne, hovorím maximálne sa viem dostať na 300 gramov sacharidov denne. Aj to len naozaj, keď som hladnejší, ináč ten priemer je 200. No a hlavne tá pravidelnosť tej strave by bola. Čiže a tie makro máš ako rozdelené, keď si v príprave, keď Momentálne dávam asi 300 gramov bielkovín denne, cca. Teraz to nejak neprežívam, aby to bolo úplne presne, ale viem, že ten štandard mám 300 gramov bielkovín denne, tých 250 až 300 gramov sacharidov denne, tých tukov, tak maximálne gram. Na kilogram, áno. Dobre, no. A vlastne teraz je asi tvoja najväčšia motivácia vlastne štartovať na Mr. Olympia, ale chcel by som sa ťa spýtať, že či sa ti stalo niekedy napríklad to, že si na nejakej súťaži, na ktorú si sa chystal, nedopadol podľa svojich predstav a že čo ťa vlastne potom motivovalo sa znova zlepšiť a prísť v lepšej forme? Čo ťa tak nakopávalo, keď sa ti nedarilo? Napríklad ešte keď si nemal profikartu, lebo jasné, že teraz keď máš profikartu, tak tvoj ďalší level je proste štart na Mr. Olympia, ale keď si tú kartu nemal a keď si napríklad vyhral majstrovstvá Slovenska, čo ťa motivovalo ísť ďalej? Vyhrať ďalšiu súťaž, znova sa posunúť, vyhrať majstrovstvá sveta? Ja som sa tak postupne akože posúval. Keď vznikla na Slovensku klasická kulturistika, tak som prešiel do nej, kde som bol od roku 2007 do roku 2012, 6 rokov. No a tam som sa nejakým spôsobom tiež vyvíjal. Stal som sa v tejto kategórii majstrom Slovenska, absolútnym majstrom Európy, bol som nej tretí na svete. Porazil som všetkých pretekárov aktuálnych, najlepších, ktorí boli v tej ére klasických kulturistov, ako je Andrej Varga, porazil som aj Maliňáka, ktorý má v tejto kategórii najlepšie výsledky. To bolo v tom poslednom roku 2012 a na margo toho som sa potom presunul do tej váhovky, pretože v 2013 ja už som mal trošku plné zuby tej klasickej kulturistiky, pretože ja som tam mal limit 76 kg a ja som musel extrémne dietovať. Ja som naozaj robil v závere 6 až 8 týždňov nuly, inak by som sa do tej kategórie nedostal. Musel som robiť strašne veľa som musel robiť kardia. To ma zabíjalo. Tak v 2013 som povedal, že asi radšej by som sa posunul vyššie a skúsil tú kulturistiku. No a prvá súťaž bola taká skúšobná, som išiel na veľkú cenu Rakúska. Vážil som vtedy presne 87 kg. Boli tam také čudné kategórie, musel som ísť do kategórie do 95 kg. Pri prezentácii som videl pretekárov ako je Vojto Koritenský, Paseka, ktorý vážil 125 súťažný vtedy. Tak som mal chuť, že sa nenatrem, že proste nejdem do toho. No a stal som sa tam absolútnym majstrom do Rakúska. Takže tá váha není podstatná, bol som proste pripravený, tá postrava bola vyvážená do tej váhovky. No a porazil som proste aj chlapov, ktorí mali odo mňa o 30 až 40 kg viac. No a to bol taký spúšťač, že asi do tej kulturistiky patrím. Tak v ten rok som išiel na majstrovstvá sveta, tam som skončil 7. Na rok 2014, keď sa pýtaš, či som mal aj nejakú takú slabšiu chvíľu, som bol majstrom Slovenska, išiel som na Európu, tam som skončil 14. To bol môj najhorší výsledok za tých 8 rokov, čo som to robil. Tak vtedy som si tak akože zvažoval, že či to ešte chcem v tom pokračovať, že či na to vlastne mám, lebo to 14. miesto bolo naozaj zlé. Nevedel som sa s tým stotožniť, pretože vždy som sa tak pohyboval v tej prvej trojke. Tak vtedy som sa dal dokopy s Jožkom Pírim a trváme spolu doteraz. Dal som si oddych, v roku 2015 som nastúpil na amatérskom Mr. Olympia na Evos Prague a tam som vyhral. Tam sa skoro stal aj profikom, pretože som skončil druhý v absolútke za veľmi brutálnym kulturistom Plančírom, Petrom, ktorý je takisto teraz profik vo váhovke, v Openke. No a vtedy som mu začal pokúšať tú profikartu, že však sa to mohlo stať teraz, tak prečo to nemôže stať aj na rok. No a ten cieľ bol taký, že v roku 2016 sa musím stať profikom, tak som vyhľadoval všetky súťaže, že kde sa teda môžem stať.
kde to môžem získať. Tak v roku 2016 som vyhral 7 medailí, z toho bolo 5 zlatých, 2 bronzové, 1 strieborná. No a dal som si žiadosť o profi, čo mi schválili. Nastúpil som do profiligy v roku 2017, prvá súťaž bola v Chicagu, forma bola katastrofálna, ešte horšia ako v roku 2015, keď som išiel do amatérov na Olympiu. Čomu to pripisuješ? Skúšal som trošku iný záver, nechal som si poradiť, bolo to veľmi zlé, nepasovalo to môjmu telu. Išiel som mesiac na to na EVOS, že akože skúsim to doladiť. Medzi tým som 2-3 krát ochorel, nepomohol som tej forme absolútne, skončil som 7. Tak zase som začal o sebe pochybovať, či som urobil vlastne dobrý krok, že som prestúpil do profi, že či tam vlastne, či na to mám. No ale začal som sa pripravovať v roku 2018, začalo to celkom gradovať. Skončil som 3-krát druhý, prišiel som na to, že viem porážať aj profikov. Vždy to tak bolo, že také kontroverzne v tej Prahe som počul od strašne veľa ľudí, že som mal vyhrať, skončil som druhý. Hej, no to som si ja myslel podľa fotiek. Taký je šport, ja to proste, ja som na tým moc nepolemizoval, pretože nemal. Skončil som druhý a hotovo, vyšiel som ďalej. Možno som sa hoci ako rozčulovať, proste to prvé miesto by mi tak nikto nedal. Tam si bol jednoznačne, určite si mal výhľad. To je, ale na tom je to dobré, že veľa pretekárov skončí 5., 6. a oni hľadajú dôvod, že prečo tak skončili, čo je za tým a tak. Proste s tým nič neurobiš, keď tak dopadne, že jediné, čo môžeš spraviť, sa zobrať, pripraviť sa a prísť zlepšívať. Za 2 týždne bola súťaž v Dominikánskej republike, kde už ma začali prezentovať ako z jedného 3 favoritov na medailu. Bol tam Josh Raymond, ktorý bol minimálne 3-krát v prvej trojke na Mr. Olympia. Tento vyhral, skončil som tiež tak za ním, že keby som bol vyhral, tak nikto by nepovedal nič. Ale bol perfektný, je to skvelý chlap, som sa s ním porozprával. Po súťaži mi jeho žena povedala, že ale ty si mal dneska vyhrať. Tak bolo to také milé, sú taká srandovná rodina, takí fajn, fakt dobrí ľudia. Tretí skončil Dobromil Belev, ten to nevedel nejako prekusnúť, lebo ten sa prezentoval v Bulharsku, akože to ide vyhrať. Nakoniec bol tretí. Tak skúsil som ešte, chcel som ísť, teda mal som už relatívne 12 bodov. Za 8 týždňov na to bola až súťaž v Rumunsku. Do toho mi Andrej písal do Mozolany, do Dominikánskej, že vieš čo, že nežertám, že za 8 týždňové súťaž ešte to podrž, naboduješ to, budeš mať kľud na budúci rok a môžeš sa v kľude pripravať na Olympiu. Tak vieš, už keď si v príprave 22 týždňov a ešte máš pred sebou 8, tak normálne už tak v hlave ako si nejde dokopy. Ale dobre, vydržal som, skončil som opäť druhý. Myslím si, že tých bodov mám akurát, pretože mám 16, druhý má 7, tretí má 5. Boli už 3 súťaže, rebríček sa vôbec nepohol, tak môžem sa stále v kľude pripravať na Olympiu s tým, že tam ide. Dobre, a koľko potrebuješ bodov na to, aby si sa kvalifikoval na Olympiu? Nepotrebuješ, nie je tam stanovený počet, proste prvý traja z rebríčka postupujú. Takže mňa by museli prebehnúť traja pretekári, aby som ja nešiel, čo si myslím, že je nereálne. A ešte stále rátam s tým, že keby náhodou horelo, tak mesiac pred Olympiou je Tampa, však sledujem to stále, by som proste vybehol tam, keby moc horelo, že naozaj, že by ma predbehali traja chalani, tak by som išiel tam súťažiť. Dobre, takže super, príprava na Olympiu graduje a chcel by som sa ťa spýtať, sleduješ niekoho z českej alebo slovenskej scény? Máš tu taký kvázi, dá sa povedať, nejaký vzor alebo niekoho proste, koho uznávaš, čo sa týka tej fitness scény? Uznávam starú generáciu kulturistov, lebo nebudeme sa klamať, nová generácia vymrela. Je tu, poviem to na rovinu, či sa mi nahneva alebo nie, jediný kulturista na Slovensku je Kryžanek, potom je veľká priepasť, potom som ja. No a potom nepoznám naozaj z tých mladých chalanov, ktorí sú použiteľní, že môžu ísť na Európu, na svet, alebo ktorí sú konkurencie schopné vyhrávať veľké súťaže, ako je Kryžanek, alebo sa dostať do profi. Tak, a čo sa týka tej starej generácie, tam ich je veľa. Igor Kočiš, 17-násobný majster sveta, Andrej Mozolany, majster sveta, majster Európy, Štefan Havlík, Marian Čambal, Peter Tatarka, Jaro Horvát,
aby som na niekoho nezabudol. Toto bola taká éra, ktorá už asi nikdy v živote nebude. Legendy proste. No a čomu to pripisuješ, že tá kulturistika na tom Slovensku vymiera? Lebo ja asi aj viem, ale tak som zvedavý na tvoj názor. Pribudli novodobé kategórie, ktoré sú veľmi jednoduché. Dneska za pol roka môže ísť hocikto súťažiť, ale hocikto. Za našej éry bola klasická kulturistika a kulturistika, tam nemohol hocikto nastúpiť. No keby nastúpil chlapec, ktorý nemá stehná, nemá nohy, tak by bol do počtu a do smiechu. Dneska takýto chlapec na seba bermudy a ide súťažiť. Ako nechcem uražať túto kategóriu, sú tam perfektní pretekári v tých fyzikoch, naozaj vyzerajú super, sú veľmi dobre použiteľní pre reklamy, hej, sú to fešaci, ale v našej ére, keď to zoberiem 10 rokov dozadu, by si neškrtli, proste neškrtli. Ale áno, tento šport sa vyvíja, fandím im, nech každý športuje, ja im to neberiem. Tak je to určite lepšie, ak nerobiť nič, ale proste troška sa vytratila tá ťažká hrina z toho športa. A hlavne asi tá vytrvalosť, ktorú... Vieš, dobrým kulturistom sa staneš za 10-15 rokov, dobrým fyzikom za rok, pokiaľ máš nejaké predpoklady. Dobre, ja by som sa ťa chcel ešte spýtať ohľadom doplnkov výživy. Akú, dá sa povedať, najväčšiu váhu prikladáš k doplnkom výživy, ktoré využívaš, ktoré sú možno pre teba zbytočné alebo také dôležité? Čo je pre teba taký základ? Nejdem tu robiť falošnú reklamu, ale spolupracujem s Extrivitom roku 2016 a odtedy mám naozaj skutočné výsledky. Pod Extrivitom som sa dostal aj do profi, takže ja tie doplnky výživy naozaj využívam, ktoré oni majú počas celého roka. Mám obľúbené doplnky výživy, ktoré je počas celého roka, potom v nejakom závere sa niektoré tie doplnky dávajú preč, pretože obsahujú viac sacharidov a podobne, ale využívam celé spektrum. Proste využívam každé doplnky, všetky. Nechcem zatracovať žiadne, že to je zlé, to je dobré. Proste využívam naozaj všetky doplnky výživy, to telo si určite z toho niečo zoberie. Proste podľa toho, v akej si fáze prípravená, tak podľa toho tam dávaš tie doplnky. Vládiš to na mieru. Presne tak. No, dobre, no a chcel by som sa ťa ešte spýtať, že poznáme ťa ako takého usporiadaného Tomáša Tabačiara a mňa by zaujímalo, že kedy si sa bol naposledy zabaviť, alebo kedy si sa naposledy ožral. No, bolo to vôbec na Silvestra, jak si vyzeral? Úplne triezvo, toto si mi nejako, že nemám vytipovaný deň, že kedy môžem, nemôžem, ale myslím, že takých 7 rokov dozadu som mal vypité. Alebo bol som ožratý, ale ja som není ožratý, že vypijem 10-12 pív, alebo pol litra paleného, ja si dám 20 vína a mám nakúpené. Tak nehovujem tomuto vôbec. Nepijem, ale tak myslím, že pred tými 7 rokmi som mal vypité. Tak to je fakt, že... Ja čo som si všimol, aj čo si dávalo storičko, čo si bol minulý rok na dovolenke aj s jedným so ženou, tak aj tam si dodržiaval stravu. Tam si bol asi tiež ešte v príprave, alebo to bolo mimo sezóny? To bolo pred prípravou, tak už to už tam si držal. Vieš to, ja to ani tak neberem už za tie roky, že či som v príprave alebo nie som. Tá strava už máš tak naučenú za ten rok, že ideš do reštiky, tak čo ideš? No, mäso s rýžou. Áno. Ideš ráno raňajkovať, tak bajca vločky, nie? Áno. Čo tam budeš jesť? No, nemáš na výber. Ja idem do reštiky a vypražaný sír. To ti závidím. Ale k tvojmu športu to, vieš, u teba je výkon sila, u mňa je estetika. Tak jedno s druhým. Čiže keď si aj normálne na dovolenke, tak sa dá sa povedať nejakým spôsobom, teda stále dodržiavaš tú stravu viac menej, alebo sem tam si dáš aj niečo také nezdravé, alebo čo by si nemal? Tak prvá vec, keď ideme na dovolenku, ktorá musí byť zistená dopredu, že tam je fitko. Aha. Z toho by som tam nešiel. No a na tých all inclusive sa vieš prestreľovať, vždy sú raňajky, vajcia, vločky, mäso je na výber. Nebudem klamať, áno, dám si aj ráno palacinku. Neumiem z toho, keď môžem. A niekto sa spýta, to môžeš? Tak neumrem z toho, nie? Áno. Telo spápa, no. Najhorší problém je u ľudí to, že keď si dá palacinku na raňajky, nájde sa tu na obed a pred spaním, ale keď si dáš jednu za týždeň, tak nevidím v tom žiadny problém. Určite áno.
Dobre, ešte by som sa tak chcel spýtať, keď si už dlhšiu dobu vlastne v príprave, v diete, hej, že už máš tie kalórie trošku teda zosekané, tak zaraďuješ aj nejaký refit? Nie, Po prípade nejaký cheat meal? Cheat vôbec, absolútne. Skúšal som to kedysi dávnejšie, nerobí mi to dobre. Ten refit možno už po nejakých 3 týždňoch, po tých 3 mesiacoch, keď to naozaj cítim, že som unavený, tak navýšim rýžu. Lenže ja som ten typ, že ja si naozaj tí makronutrienty strážim, ja si nahádzujem všetko do kalorických tabuliek, robím si prehľad, potom vidím sám, že keď stagnujem na nejaké váhe, nejde mi to dole, tak sa pozriem spätne, vidím, že som tam mal viac kalórií alebo viac sacharidov, uberám. Takže ja som ten typ, ktorý to musí naozaj tabulkovo držať, lebo nemám také spalovanie, nie som tak geneticky vybavený, aby som si mohol jesť, čo závidíme všetci Michalovi, že proste si dá, všetko funguje. Tak všetko si strážim. A tú dietu musím mať prísnu, idem na 100 g sacharidov takmer celú dietu. A pravdepodobne asi máš dvojfázové tréningy, asi dávaš samostatný kardio a potom nejaký silový tréning, alebo máš to nejak inak ten tréningový spôsob? Minulý rok som trénoval spôsobom, ktorý zaradím určite aj teraz, lebo dobre sa nemení. Minulý rok bola forma, tak verím, že bude aj teraz z toho. Trénoval som jednoduchým spôsobom na to, že ráno som robil 40 minút kardio a po treťom jedle som išiel na silový tréning. Trénoval som vždy iba jednu partiu a 6 minút týždňa. Čiže ráno kardio, po obede tréning spôsobom 6+1. Ale aj tú nedeľu som robil kardio. Ja to kardio naozaj musím robiť, aby som mal tú pokožku tenku a aby som bol maximálne vyrysovaný. Závidím všetkých, ktorí nemusia robiť kardio a ktorí jedia v diete 300 g sacharidov. Ja bohužiaľ musím mať tvrdú dietu. Aj s kardiom. Takže ďakujeme ti za tréning a držím ti palce v príprave na Olympiu a nech sa ti podarí čo najlepšie sa umiestniť. Ja ďakujem za tréning, dlho som si takto nezatrénoval. Takže určite aj na budúce, keď prídete, budem rád. No, máme v pláne tie nohy, no. Kľudne. Ľudia dali. Zas ma preveríte na nohy. Budem rád. Čiže bolo nám cťou a ďakujem veľmi pekne za tréning. A podobne. Ďakujem pekne, chlap.